Na začiatok by som rada povedala, že nie som cukrár, ukážem vám, ako som to robila ja. Podľa návodu som zaliela čokoládu sladkou smotanou v pomere 3:1. Nechala som odstať asi 5 minút a čokoláda sa vôbec neroztopila. Čokoládu som potom roztopila nad parou. Po vychladnutí som natrela vrch torty. Zarovnala som si kraje torty krémom. Do čokoládovej polovy som postupne pridávala farbivo. Gelové bolo lepšie ako práškové. Hustotu čokolády som trafila až na tretí krát. Táto bola pri veľmi hustá. Čokoládovú polevu som znova roztopila a naniesla na tortu. Táto sa mi podarila veľmi riedka. Keď poleva trochu vychladla, tak robila pekné stekance. Na vrch som ešte zatepla poukladala lentilky danej farby. Pridala som ďalšie farby.
Ak hmota moc stúhla, nerobila pekné stekance. Tak som ich potom odstránila, dala som si zohriať polevu do mikrovlnky. Poleva veľmi stúhla, nerobila pekné stekance, tak som ju odstránila a dala zohriať do mikrovlnky. Počkala, kým má dobrú teplotu a naniesla na mama. Keď mi na poleve nedržala lentilka, tak som dala troška čokolády a prilepila ju ňou. Na vrch som nasypala dva veľké balíčky lentiliek. Radosť mali nielen deti.